Dobrý deň, som Natália Jaburková, redaktorka Novín Plus TV Joj a v štúdiu vítam stand-up komikov Sama Trnku. Ahoj. Zdravím, ahoj. A Jakuba Gulíka. Ahoj. Ďakujem. A dnes sa budeme zaoberať veľmi špeciálnou témou, ktorá je príznačná pre aktuálnu politickú scénu, a to sú kuriozity. Čiže... Kuriozity. To si pekne povedala, no? Tak snažím sa udržať nejaké dekorum. Aspoň ty. Že kuriozity je len zástupné slovo pre niečo, čo by si nazvala nejako niečím inak. Píp. Mm-hmm. A na toto asi nebude. Dobre, tak nech rečnická otázka. Poslucháč, aha, dobre, tak nech si poslucháč a divák domyslí. Áno. No, aké takže... slovo na K pozná okrem kuriozity? Písmenko. Kur, no. Ešte sa dá, ešte to možno aj písmenko. Dobre začne, teda podobne. No, začala by som takou najčerstvejšou správou, potom sa vrátime určite aj k tým starším, ktoré sme vlastne nakoľko v oktobri sa nám nepodarilo, musím povedať, že mojimi organizačnými neschopnosťami stretnúť, tak preberieme samozrejme aj staršie udalosti, ale aktuálne ma zaujalo to, že podľa bývalého poslanca SNS Rafaela Rafaja, ktorý sa myslím, že preslávil, tak najviac sa zapísal do tých análov slovenskej politiky tým, že chodil, sa fotil v kostýme Štefánika, respektíve bol oblečený ako Štefánik. Škoda, že neletel v jeho lietadle. A teraz myslím, že obohatil republiku, ak sa nemýlim, ak som teda obohatil. Dobre. Naozaj? Myslím, že áno. Tak toho draftovali? Áno, myslím, že ho draftovali dokonca v prvom kole. To je výborná akvizícia v prvom kole. A teda on vyhlásil, že prezidentka stanovila, teda vyhlásila referendum, že teda bude 1. januára 2023, pretože ide Tak asi ja tam niečo mám. Nechcem. Ja si niečo nájdem. No my upratujeme. Ja možno budem kachličkovať kúpeľňu. Ja zrovna budem driemať. Aké tradičné. Keby ste videli byt, v ktorom bývam prenajatom, tak by ste tiež uverili, že tam niekto kachličkoval v 89. Toľko ku kvalite bratislavského bývania. Nie, ja mám, akože som veľmi spokojná s tým, kde bývam, ale teda on teda prehlásil, pán Rafaj, aby sme sa vrátili k tomuto topiku, že držím to, je to tam. Že referendum teda prezidentka zámerne vypísala na satanistický deň a to z dôvodu, ja to teda prečítam. Že sobota 21. januára 2023 od rána 7:44 až do 21:55, teda po celý čas konania referenda o ukončení trápenia národa, pod touto antislovenskou vládou bude panovať podľa lunárneho kalendára, ktorý určuje charakter dní 29. deň Luny, neslavne známy ako satanský deň Hydry v zátvorke Medúzy. Oni ho tam zobrali asi ako intelektuálny powerhouse tohto Rafaja a on teda vďačný za toto draftovanie sa chce ukázať, že je dobrou akvizíciou. Áno. Ja by som teda korigoval to tvoje vyhlásenie, že obohatil republiku, potom toto vyzerá, že to obohatenie asi nebude ani pre republiku, ale asi má pravdu, lebo keď si zoberieš 21. januára, to je 2, to je 3, to je 4, 2023, to je 6, to je 8 a 3 je 11, a keď máš dve jednotky, to máš ako rohy satanu. Keby sa republika chcela obohatiť, som tu. Okej. Dobre. Ale ešte ďalší z odstavcov nám teda vraví, že v tento deň sa nad ľuďmi zhusťuje astrálna hmla a všetky predpovede sú klamné. Hej, pán Rafaj má astrálnu hmlu 24 hodín denne evidentne, ale rozumiem mu. To je človek asi, ktorý sa riadi numerológiou, horoskopmi. Ja som tak vždy rozmýšľal, že prečo sú ešte aj v normálnych novinách, serióznych médiách stále horoskopy a je to pre ľudí, ako je pán Rafaj. Práve, že on vyzerá, že je tak študovaný, že by ich dokázal písať. Čiže to nečíta, to je pena dní pre ňoho. On je v tých veľkých celkoch. Na čo budeš čítať niečo, čo vieš? Presne tak. To on dávno už vyšiel z astrálnej hmly, to on už vidí to jasné transcendentálne svetlo. No a práve to
posvetné svetlo Luny, ktorá odráža slnko, ten deň nemá byť vidieť a preto je to najnebezpečnejší satanský deň. Uh-huh. Alebo satanistický. Čo to znamená, že ty vlastne tým pádom neprídeš na referendum alebo zle odpovieš na otázku? Nejaké ilúzie ti niekto sugeruje, že ten deň je na to špeciálne náchylný. Na čo potrebujeme odraz Luny, keď nám bude cez deň svietiť slnko? Tomu to nerozumiem, že prečo? Nebude? Čo my vieme? Astrálna hmla. A zaprvé nechápem týchto ľudí, čo sú zaseknutí v 17. storočí, že sa spoliehať na satanské dni, veď dávno vieme, že po očkovaní máme čipy a môžu nás manipulovať, kedy chcú a nemusia čakať na Lunu. Tiež pravda. Inak akože vám už nabehol ten update? Ja som ešte stále... Aj Xbox sa ovláda iba myšlienkou? Ja stále som ešte v tom starom, musím sa prepájať káblom, ale čoskoro dúfam, že to príde aj do Dubnice. A premostili sme a pán poslanec Halák a jeho kábel. Takýto krásny oslý mostík. Aj nechcenie ešte dokonca. Ja musím povedať, že ja som teda s pánom Halákom telefonovala, aj myslím tú nahrávku pomerne v zásadnom množstve použili a som mu tak prizvukovala, že či nevie, že my absolventi vysokých škôl mentálneho úpadku, ako VŠMU, ako sme s láskou moju alma mater volali, tak vlastne akože sa nemôžeme chytať ničoho. Mm-hmm. Čo akokoľvek zaváňa nejakým technickým rebusom a predsa len vidíte, on nabral tú odvahu a 10.43 podľa hlásenia predsedu Národnej rady zastrčil. To je veľmi poriadku milovný človek, ja som podobný, on vidí kábel, ktorý není zapojený, tak mu to nedá. To je, jak keď ťa niečo škrabe. Musíš si to, keď ťa niečo svrbí, musíš si to... Že by taká jemne obsedantno-kompulzívna porucha? Keď vychádza, keď akože teda sa vcítim do jeho kože, tak toto nutne bola svrblavá koža. On to tam musel zastrčiť, lebo proste tam ten kábel je na zemi, asi niekam patrí. Tak ho tam strčil. Ja jemu nedávam pol viny za toto. A Kolár už vôbec, lebo ten vie, aké to je, keď ho svrbí kábel, ale... Preto potreboval dlhšiu odstavku a išiel do Dubaja. Musí sa z toho spamätať. Tak. Ale mňa by zaujímalo, že kam... Že by piesok liečil? No, až ťa naozaj svrbí kábel, tak potom v piesku naozaj prestane. V mokrom piesku, ale... Slaná voda, vieš to... Ale mňa by zaujímalo ten pán Halák, že či to bol akože prvý pokus, alebo kde ešte skúšal ten kábel pichnúť. Vieš, že či najprv, to mi nejde do počítača, možno bude mať internet zadarmo, alebo... No otázka je, že či zapájal oba konce. Lebo ak áno, je to sabotáž. Ale pokiaľ našiel na zemi voľný konec a strčil ho volakám, tak tomu čest, že proste... Si povedal, milovný. Že je vypadnutý iba ten kábel. Áno, že treba áno. To je, keď vidíš na zemi žiarovku, tak sa pozrieš, však tam patrí. A ale tam práve s tým ethernetovým káblom myslím, že došlo k tomu problému, že tam už ten jeden koniec zapojený práve bol no, a v podstate sa urobila slúčka. Ale nemyslím si, že by on mal v pláne sabotovať takto Národnú radu. Kruh sa uzavrel. No, lebo nikoho ani v pate nenápadne, že ja zapojím kábel volakam a urobím slúčku, lebo to už vlastne v tej topológii siete má byť dávno vyriešené. To tam majú byť nastavené tie servere, takže hej, boha jeho, mi to tu behá, ja to vypnem, idem inakade. Hej, a politici už môžu vedieť že od dôb TISA, že slučka je nebezpečná. Prečo tak. Ale som rád, ak si to pekne potvrdil. Áno, Bovarie nám zostáva, dneska je tu Jakub na oslie mostíky, ale ano. Ešte zostaňme pri pánu. Jaký oslý mostík? To bol prvotriedny vtip. To neviem, kde sme išli teraz, ale akože... No, že Bovarie zostáva ulica. Aby nám táto téma neodvisla len tak, hej? Ulicu necháme tak, nech to nevisí len tak vo vzduchu, ale... Mňa fascinuje, že dokážeš proste jedným takýmto pichnutím vyhodiť celý parlament, že vlastne zabezpečíš dovolenku na 2 týždne, či na týždeň, či na koľko to tak bolo. Ale niekedy jedno pichnutie dokáže vyhodiť aj celý život. To áno, že opäť sa vrátime k Borisovi, že zničil niekoľko životov takto, ale fascinuje ma to, že to není nejako poistené, že vieš, že tam je proste, nie debil, kognitívne slabší poslanec, ktorému to proste nedá, lebo prejednáva sa tam niečo dôležité, no tak samozrejme, že ho to nebaví, tak robíš aj, čo? Teda on hovoril, že oni aj boli v takej akože burlivejšej debate, takej akože veľmi zápalenej, že debatovali. A on sa chcel tiež zapojiť. Myslel, že tak sa hlási, že ako sa dostane k slovu.
keď je problém s tými hlasovacími zariadeniami stále. No. Tak ako vnímate, že vlastne minister financií Igor Matovič odmieta stále zafinancovať nové hlasovacie systémy do NRSR? Nie je toto sabotáž? Podľa mňa to je veľká konšpirácia, o ktorej on vedel a toto bol jeho plán. A čo akože... O týždeň, že vlastne v tej menšinovej vláde je aj lepšie, keď sa nehlasuje, lebo... Ale aké by boli tie nové? Akože že bezdrátové hlasovanie? Však to by boli všetci hlasovali z bufetu. Nie, to by jak vyzeralo? Takže ti to čítá myšlienky. Že ty musíš ani hlasovať, ale hneď a to... A potom od... Romana jak bude hlasovať? Tam to skratuje. Tam znova bude slučka. Tam zase ten sa spojí okruh a vyhodí to celý parlament. Tam práve, že keď nepríde signál do toho okruhu, tak to vlastne môže uspať celé zariadenie. Mm-hmm. Ale fascinuje ma, že toto niečo nespravilo. Toto by som tipoval na tú Romanu, že takéto niečo spraví Romana. Ešte aj ona musela byť taká, že yes, konečne som za kravu. Ale vieš, že to by sedelo skôr na ňu, alebo ešte na koho. No iba na ňu. Na ňu. A keď to Danko dokázal nespraviť 4 roky, tak... Na výbore. Na výbore, tak pán Halák. Pre kultúru a média, podotýkam. Nech sme korektní. Nech sme korektní. No, ale... Áno, presne, na výbore pre IT záležitosti by sa to stať nemohlo. O, keby sa to stalo, tam to by bola veľká potupa. To by teda bolo. No, teda. No, ale zároveň sa ozvala aj kritika, že teda ohlasoval Boris Kollár hneď, že ide o aký hackerský útok. V tom čase teda SAS prišla s tým, že podľa nich to bola sabotáž zo strany koalície, ktorá mala málo poslancov. A preto sa pýtam na to, že tým, že Igor Matovič z postu ministra financií odmieta zafinancovať nové hlasovanie, čo keď je tam zámer? Toto, takto, nerad by som kazil dobrú zábavu nejakými faktami, ale toto sú dva odlišné ako keby systémy. Jedno je infraštruktúra v parlamente, ktorá tam pravdepodobne jestvuje už od jeho vzniku, od tých 90. rokov či koľkých, kedy to dorobili. A hlasovacie zariadenia sú vlastne len nejaká infraštruktúra na identifikáciu a toho, že či naozaj tam sedí tá Romana, čo má sedieť za týmto hlasovacím prístrojom na základe nejakého karty, teraz to majú na karty, neviem, chcú to prebudovať na ten čip, čo je po očkovaní, alebo čo, neviem. Ale to by nefungovalo, lebo to vieme predsa, že nie všetci poslanci Národnej rady. No to republika nezahlasuje, no bohužiaľ. No. Nikdy za nič. No ja chápem vyhlásenie SAS-ky, pretože tá o sabotážach vie svoje za posledné roky. Elaboruj. Ale či to, nie, ja si myslím, že to by bol veľmi sofistikovaný plán aj na Igora Matoviča. Že by sme sa nakoniec dozvedeli, že on vlastne išiel do politiky od 2010 len kvôli tomuto dňu. Ne, to sa nemá nebudovať. Ale šťastie praje pripraveným a podľa mňa Boris Kollár akurát sedel teda v parlamente, pozeral si lacné letenky a just spadol celý systém just. A on tak sa zlakol, že stlačil, že idem na 2 týždne do Dubaja a potom už keď to takto bolo na stole, tak aj keď sa to vyriešilo v podstate za jeden deň s tým káblom, tak už bolo objednané už bolo a pre istotu, keby náhodou ešte stále ten hacker sedel v Národnej rade, tak no. Máš v Dubaji izbu s raňajkami, tak už to nebudeš rušiť, vieš? No. Hlavne kvôli tomu piesku liečime mu. A hlavne kvôli tomu piesku, kde si musíš vyliečiť svoj kábel, takže. Tak. Inak, ja som profesne celkom mladá, teda, v tejto novinárskej práci, ale ty by si si to mohol pamätať, či nechcem povedať, že si starý, akože v žiadnom prípade samo. No poďme ďalej. Ale on, Rafaj bol SNS však. Áno, dobre bol si SNS. Pamätám. To bolo... On bol hviezda SNS-ky ešte pred Dankom, myslím. Ešte v tej... Hviezda? Áno, hviezda. Akože robili sme, mali sme ho ako obľúbenú postavičku už ešte za čias znovu zjednotenej SNS-ky po rozkole s Belousovou. Mm-hmm. Tak vtedy on sa preslávil jednak pobytom v uniforme Milana Rastislava Štefánika a jednak akože takýmito kvetnatými vyjadreniami. Môžeme to volať uniforma?
Čo to vlastne bolo? To je kostým. No, to sa kde, no lebo veď uniforma je to len v prípade, ale keď dá sa považovať za uniformu, aj keď to iba si niekto takto randomly akože oblečie, že? Akože to, keď otvárame toto semantické okienko, semiotické, tak moja odpoveď znie, že pokiaľ má vojak uniformu, je to uniforma, a pokiaľ si ja na Halloween oblečem to isté šatstvo, je to stále uniforma, ale v mojom prípade je to kostým. Kostým, áno, tiež som to takto nejako pochopila, že teda, aby sme nekrydili Štefánikovi, ktorý... Takže Dankové výložky sú kostým, keď sa vrátime ešte. Ale už mu ich zobrali, takže to už ako... Ja, on už ich nemá, chudák. Ale... Nieť, akože malo čo zvládla táto vládna koalícia tak rýchlo, ako Jaro nadstihol odobrať výložky. Že, čiže myslím, takže že Andrej Danko je opäť desiatníkom. Aha. A čo si chcel povedať? Ja som len chcel povedať, že keby že teraz si Andrej Danko dá výložky, tak to kostým. Dovtedy by to bola uniforma. Dobre, už chápem, už rozumiem. Áno, áno. Dokonca ho premýšľali dokonca, že by ho povolali. Nie, akože boli mohli, také vtipy, keď sa riešili to zásobovanie tých rôznych absolútne v poriadku uzavretých osád, lebo veď Slíska sa nezatvárali, ale neuzatvárali a nebol tam akože lockdown. V zmysle toho, že ani palec, ani do obchodu, ani nič, ale teda v romských osadách sa to celkom dalo. Čo tí Romovia komu urobili, že by tam bol nasadený kapitán Danko? Ja by som to poslal ešte predtým, keď boli vojska v Afganistane, aby som ho tam poslal ako lingvistického génia, ktorý by komunikoval s Talibanom. Enigma. Ináč treba povedať, že v prípade Andreja Danka aj oblek je tak trochu kostým, lebo nikto mu neveril, že je na správnom mieste. Kostým právnika, alebo tak? Nie, jemu keby si dala kostým klauna, tak pre neho je to uniforma. Napríklad. Aha. Ja myslím, že to si pleteš pre Matoviča kostým klauna, pre Andreja Danka je to tá zvieracia kazajka. Áno, dobre. Ojoj. No, ďalšou vecou, ktorá ma zaujala, je takou aktuálnejšou, potom zase teda akože preskočíme k dobám nie tak dávno minulým, hoci človek má pocit, ako keby rok od toho uplynul. Tak pani Veronika Remišová, pani ministerka pre informatizáciu a regionálny rozvoj, včera napísala status, že sa stretla s ministrom školstva Jánom Horeckým. A o tému boli teda, že využitie eurofondov v školstve. Ja som si ale naozaj akože reálne myslela, že oni sa na tej vláde stretávajú každý týždeň. Ale potom, ale je možné, že sa nedostanú k slovu. To je pravda. Lebo že, keď, no, je pravda, Matovič že beží pustí. Teraz tak rýchlo tá vláda, že väčšinou je tak, že do 4 hodín výbav, no, čo? Podľa mňa kľúčovým faktorom je, že na tých poradách býva prítomný minister financí. Mm. A tým pádom je to prakticky len ďalšia tlačovka, len v uzavretom kruhu. A pokiaľ sa tí ostatní ministri chcú navzájom porozprávať, tak si musia dohodnúť takto stretnutie. Musia sa stretávať mimo, akože o eurofondoch, ale oni sa chcú len porozprávať, tak. Lebo sa nedostali k slovu. A... Alebo zoznámiť, lebo však on je nový, ten Horecký, nie? Tam v tej vláde. Áno, áno. On tak prišiel aj vlastne s Rastislavom Káčerom, teda kariérnym diplomatom, aj teda s Karlom Hirmanom, ktorý sa stal ministrom hospodárstva. Ja si myslím, že také tie porady na tej vláde vyzerajú ako Luživčák. Že minister financí je ako Lužina. Áno. A to je úplne presné. To je úplne presné. Len, vieš, v Luživčákovi ešte ten Gabo je schopný tú debatu, keď ide nejakým, že už je to moc rozvetvené, tak Gabo to vráti. Ale bohužiaľ, podľa mňa, tam nie je toho človeka, čo by to dokázal vrátiť späť. Tam on, keď sa Igor rozbehne, tak to nevieš, kde to skončí. No, keby bol trošku zavodnený Jaro Naď, tak možno. Ale... Ja som sa práve chcela spýtať, že akože tá podobizeň, že teda pán minister financií by mal byť ako Kubo Lužina, že či teda má nepríjemný hlas a skáče každému nie, do reči. Nie, skôr to skákanie do reči, hej, a že to obrátiš na seba. My sme mali nápad, no počúvate, aj ja som mal nápad včera. Som mal nápad a hodina je v riti, takže... Ale práve, že rýchlo beží tá vláda teraz, akože naozaj, že predtým to bývali hodiny nekonečné. A... Teraz je naozaj, že za 4 hoďky je výbavčo. A tam nechce. Je aj obed v tom, musím poznamenať. Obednejšia pauza. Vtedy, podľa mňa, mali ešte ostatní členovia vlády pocit, že by mohli aj oponovať.
Ale potom zistili, že to nie je potrebné, takže ho nehajú, nech sa vykecá a potom na tom obede prípadne to dohodnú tie zvyšné veci. Je to také predstavenie jedného muža. Taká stand-up komedy? Také stand-up, one-man show vlastne. Nie, sit-down tragedy to je. Sit-down tragedy. Tragedy. Prodigy. Prodigy. Sit-down prodigy. A tak sa niečo... Tak sa ne... Ty si nás na toto voláš, že? Sit-down prodigy. Aby z tohto marazmu ty si sa mohla aspoň niekedy zasmiať. Ale je to... Inak je to taký, akože som dneska aj hovorila vlastne veď Janke Krestanko-Dybakovej, ktorej teda akože pomáham s reláciou Na hrane, tak akože veľmi minimálne som taký malý pomocníček skôr, akože veľmi... Máš to len tak na hrane, no? Tak som mi hovorila, že akože... Že opätovne... Keby to bol kinologický magazín, by to bolo naháranie. Prepačte. Vrátime sa po reklamnej prestávke. Keď sa nám vráti moderátorka akože medzi živými. Ale je pravda, že niekedy sa tam tí politici chovajú jak zúriví psi. Potom ako, dobre, nič, ja radšej odmačam o tejto témy. Ja myslím, že sme narazili na hranu spoločenskej priateľnosti tohto vtipu a ja by som ďalej nešiel. Nechajme to, užíme si to čaro toho začiatku. Bože, ja pláčem. A ja som práve hovorila, že ja mám akože práve tento podcast je taký môj obľúbený, lebo sa naozaj, že veľmi, veľmi, veľmi vždy pri ňom akože dobre zabavím a aj tak akože psychohygiena, aj sa zrelaxujem, len potom po mne tak akože niektorí poslanci tak škaredo zahľadajú, aby som to povedala teda po zahorácky. Lebo si myslíš, že ich neberieš vážne. Podľa mňa to kvôli tomu, že si novinárka, zvykaj si. Alebo tak. No je po voľbách, zvykaj si. No naposledy ma zastavil takto pán Šipoš, že videl som tie vaše podcasty. A oni to a povedal to tak akože viac významne. Šipoš to je ten, čo sa nedostal ani do mestského zastupiteľstva? Ale tých je tam viac inak. Ako to vnímate, že v podstate? Lebo Olano to, Michal Šipoš to práve v diskusnej relácii, ktorú sme my venovali vlastne ako také povolebné štúdio, kde sa striedali zástupca každej strany, ktorá nie je extremistická. Tak práve tam Michal Šipoš povedal, že veď Olano sú obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti a teraz práve zvíťazili tie nezávislé osobnosti. Musím povedať, že mňa toto tak akože úprimne zaskočilo, že veď tí ľudia z Olano nič nemali, takže či toto je tak, akože chcem sa trošku zviezť na vlne úspechu, alebo ako to vychápete? Mňa fascinovalo, že vlastne nikto neprehral. Keď som počúval vyjadrenia rôznych... Víťaz za víťazom. Nie, akože my sme spokojní, my sme mali takýto cieľ, hen taký cieľ. Mne to pripadá, ako keď, ja neviem, napríklad slovenskí hokejisti už 10 rokov po sebe zbierajú skúsenosti na šampionáte. Cenné skúsenosti, áno. A zbierajú skúsenosti a vlastne, keď už to vyzerá, že by ich mohli nazbierať, tak ich vymení generácia mladšia a ty tiež zbierajú skúsenosti. Takže, tak určite. Áno, zlovcov zbieračov sme len zbierači. A, no a to mi prišlo aj pri tých komunálkach. Tam len neviem, či jedno alebo dve vyhlásenia boli také, že no viete čo, áno, dá sa povedať, že... čakali sme niečo trošku lepšie, ale mohlo to byť aj horšie. Čiže vlastne nikto neprehral, tak ja neviem, na čo sa vôbec volí, keď Česi vyhrávajú. No niekto musí robiť potom aj tú robotu v tom parlamente a zastupiteľstve. Ale veď aj toto bol ďalší argument tiež opakovanie teda pána Šipoša, ktorý je predseda klubu Olano, že v podstate to, že neboli zvolení kandidáti Olano za poslancov v zastupiteľstvách, alebo proste teda, neviem, starostov, nie som, teraz by som nedala z hlavy, že kde všade teda kandidovali, tak v podstate, že to znamená, že chcú ich ľudia v Národnej rade. Toto hovoril aj Fico, keď prehral prezidentské voľby. Inak však, že ľudia ho chcú za premiéra. Tiež sa mi to tak vybavilo. Ale zatlačil pri tom slzičku pri očku. Dojatia, jak ho ľudia chcú za premiéra. Ja keď som si nemohol nájsť robotu, ja hovorím, mňa chcú na úrade práce a sociálnych vecí. Mňa tam proste chcú, lebo sú tam skvelé tie krúžky, či čo to tam majú a také... A rekvalifikačné kurzy. Rekvalifikačné kurzy. Inak toto by som sa ešte vrátila ku konzervatóriu, že či sa to stalo niekedy aj vám, lebo ja si pamätám, že keď sme práve mali končiť šiestý ročník, tak v tom roku napríklad moja spolužiačka bola teraz akože herečka v Radošincoch, bola natoľko odvážna, že išla na úrad práce. A oni jej tam ponúkli rekvalifikačný kurz v obore inštalatér. A hrozne vtipné bolo, že ona hrala v Kutilovi. Aha.
A viem, že ona tak, že no, vieš si predstaviť, že by som teraz akože tam došla s tým náradím. Niekam proste domov, tak... Takže či aj vy máte nejakú takú... To na základe toho kutila je to akože dali? Nie, myslím si, že to bolo jediné, čo tam mali, takže... Lebo zase sme pri tom, krúh sa možno uzatvára. Možno inštalovala scénu na pódiu a vlastne... Nie, krúh sa uzatvára, že zase akože nikto absolventovi VŠMU neponúkne niečo, alebo teda aj konzervátor, kde čo obsahuje káble. Dá. Ha? Na. Inštalátor nemá káble. No však práve. No ve toto. To nemôže robiť bariaka trúba. Ale rúra? Rúra môže. Ak si trúbka, tak to nie. Takže... Ale že či vy nemáte takúto nejakú skúsenosť, že vám ponúkli niečo takéto lukratívne? Ja som sa nikdy veľmi neohrial na úrade práce, pán Boh teda zaplať. Práve zvukár ťa popraví po tomto zaklepaní na stôl. Pozdravujem pána zvukára, ospravedlňujem sa. No. Myslíš toto? Dobre, počkaj, ale tak teraz do tretice všetko dobrečí. Aby som vedel, na čo si mám dávať pozor. Čiže nie. No, nie. Ja mňa nikdy neposielali, ja som len musel chodiť s tými papierikmi každý týždeň, že som si hľadal niekde robotu. Ja som chodil s papierikmi na vojenčinu, že mám ešte stále školu. Ešte stále chodím do školy. Že ešte stále máš školu. A 10 rokov to trvalo, alebo tak 12? To trvalo rok, kým to zrušil pán minister Kašický. Tú povinnú vojenskú službu. A teda rok si tam akože... Ja som tam rok musel chodiť, lebo si študoval, alebo to bolo tak, že na študijnom? No, bolo to ďalkové vnitra, tak ty rozhodni. Žurnalistika. Tak, no. Učil ma pán Edo Chmelár. Áno. Ale tam ešte stále učí, či už... Je to možné, Myslím, že áno. Myslím, že v tej Nitre učí. A aký bol učiteľ? Vynikajúci rečník. Mňa veľmi uchvátil. Potom si dlho ešte googlil o dvojičkách, ako si ich Američania zhodili sami. A úspešne? Úspešne, ako materiál myslím, už to v tých dobách materiálu bolo hojno na túto tému. No, ale potom to začal pracovať. To už bol Google? V tom čase? Áno. Fakt? A Google je veľmi dávno. To sú nejaké... Prelom 90-tych, 2000-tych. Ja myslím, že 98 už bol Google. On je jeden z tých, ktorý mal na Slovensku tie veci zo západného sveta tak o 5 rokov skôr, ako my bežní ľudia. Ja som mal počítač 2007. A to teraz akože Samo alebo Chmelár? Samo. Aha. Chmelár mu to doniesol, to samozrejme. Že... Podstrčil. Chmelár mu povedal o Google. Že taký výborný študijný nástroj. A ako bol vtedy s Ruskom spriaznený, dobre? A mne sa vtedy to... Nebolo tak markantné, alebo... Si len spomínam, že on bol brilantný rečník s tým, že vedel veľmi zápalisto rozprávať o tom, jak netreba tie veci brať úplne tak, jak sa nám javia, ale že tam niekde je druhý plán. To je ale naozaj akože dávna pamäťová stopa na to, Ale zostala, akože povedzme si, koľko z nás má reálne nejaké pamäťové stopy, čo sa týka vysokoškolského štúdia. Ale to bolo ďalkové. Viem, že ty sa nezapojíš, lebo... No ja žiadne. No len pozor, to bolo ďalkové, tam sa tak neslopalo. Vieš, z denného mám oveľa menej spomienok. Ja som nemyslela, akože toto, že by to bolo za tým, nedaj Bože, alkohol alebo nejaké iné látky, to som tým samozrejme nemyslela. Myslela som tým, že koľko zbytočných vecí tam človek robil. Podľa toho, kde? Podľa toho, na akom odbore. Tak ja ako teatrolog by som vedela rozprávať aj preháňať. A ani by som vlastne nepreháňala. To bolo kvalitné štúdium, nemôžeš hovoriť. Teatrolog? Áno. Divadelné štúdia. Nepadne nám opona. Oponová niž. No, ale dobre, vraťme sa k politike a k našim kuriozitám. Toto nie je až tá kuriozita. To si povedal aj Mečiaras. Vraťme sa k politike. Ale nevyšlo mu to. Nevyšlo. Zatiaľ. Na rozdiel zatiaľ. A tak dokým by sa vrátil, zomri. Ale že... už je starý, to už vidíš to také. To je taký ten... Ja si nemyslím, že pokiaľ si raz bol premiér, takže prestaneš túžiť potom sa vrátiť do tejto práce. Aj Dzurinda, tak nejak sa tak...
ošíva. Krúti, že... A ja chcem ešte byť, trošku ale on hovorí, straničky. Že nechce byť líder. No nie, lebo vidí, lebo vidí prieskumy. On chce byť, on nechce byť na čele toho, ale chce to tam proste riadiť. No. Áno, áno, áno. Inak aj mne to napadlo, prečo? Ale mňa fascinuje, že ako máme vždycky tú krátku pamäť, či aj pri Harabinovi a pri Mečiarovi a neviem čo, tak pri tom Dzurindovi nie. Ale však je to dobré. Ja som rád, že ľudia nezabúdajú, ale jak vyšli tie preskumy, že koľko ľudí dôveruje Dzurindovi, tak akože bol na tom veľmi zle. Vieš? No, lebo jeho voliči sú zrovna tí, ktorí si tieto veci pamätajú. No, však toto. Však a toto. Tí, ktorí ho nevolili predtým, by ho nevolili ani teraz. Áno, zase si povedzme, bol Dzurinda, že to je podľa mňa také... Dzurinda, hen taký, tam taký. A plus to len ukazuje, že ako na tom veľmi sme zle, keď tu musí prísť v roli záchrancu niekto ako Dzurinda. Nie, není to, že... Mne to prišlo, áno, ja som sa minule zlakol, že nad tým rozmýšľam, že páne Bože, keby Dzurinda sa vrátil, že či by to nebolo. Lebo my nemáme takú tú nudnú stranu poctivej úradníckej práce. No. Toto nám chýba. Taký nejaký vyspytateľný blok, kde je viacero kádrov takých... Ono to niekedy vyzerá, že my nemáme ani stranu nejakej práce občas, či? Strana zlej práce. Jazyky by povedali minimálne. Není tam nič také... Sú to všetko také, ako by som povedal, strany, ktoré musia mať kontroverziu nejakú, ako celebrity. Mne pripadajú tie strany ako celebrity. To sú výťahové strany, že proste jedného človeka potrebujeme držať hore. Také influencerky na Instagrame sú tie naše strany. Čo ma privádza k strane Za ľudí? Čo ťa privádza k strane Za ľudí, prosím ťa? No, že strana jedného muža, ktorý odišiel odtedy... No to už bude tak, keď pozerám, koľko ľudí tam je, tak to bude tak Za človeka o chvíľku, ale... No. Ale dobre, bavme sa stále, že za ňu. Myslím, že to bol práve trend, ktorý dal takúto opustenú Veroniku Remišovú na obálku. Myslím, že tam bolo také čierne pozadie a bolo tam, že bez ľudí. To som nevidel, ale znie to pekne. Vyzeralo to akože veľmi pekná obálka, musím povedať, že vizuálne. Ako bola taká, hezky. Že... My sme to v skúške Siren mali už skôr, tento vtip. V jazykovej poradni. Akorát, že u vás nebol vidieť. No. Ale to si sám vizualizoval. No, ale práve teda poslanec Šeliga teda pripomína verejnosti, že čo sa týka únosu Vietnamca, tak vlastne v Nemecku už teda sa začal súdny proces a teda on dáva podnet Marošovi Žilinkovi, generálnemu prokurátorovi, s tým, že teda sa vyjadril, že toto nie je dedinská bitka. Teda to nie je dedinská bitka. Čo nie je dedinská bitka? Šeliga chce opäť otvoriť prípad únosu Vietnamca. Mm-hmm. To nie je dedinská bitka. Podávam podnet Žilinkovi. Á, akože tá kauza nie je dedinská bitka. Mm-hmm. Je to typicky Šeliga, že nechápeš hneď na prvú, čo chce povedať. Máš tam ešte niečo ďalej? Lebo ja k tomu mám len to, že mne Šeliga strašne prekáža. A to začalo už tým, že jak sa píše. Že sa píše Šeliga. A mne tam to V... Na začiatku. V Šeliga. Mi to tam chýba, vieš. Aby to bolo aspoň trošku niečo hmatateľné v tom mene. Ježi, Šveliga. Šveliga. Šeliga je veľmi zaujímavý chalan, ktorý mne tiež prekáža, ale není to menom. A čím? Neviem, všetkým. Akože ja len keď ho počujem, mne sa ľúbi, že keď on je niekde v nejakej debate. Debatie? Že angličtina je nič moc, ale rušina to vytrie. Anglicky ja nekvarím. Zakúklený. Когда он сидит, študil. On sa snaží znieť... Ja vidím, že ty máš toľko rokov, že ešte aj rúštinu si zvládal. Nezvládal, ja som až to, tak neskôr. To sa neučil v škole. To v Petrohrade. Na farme. To je ešte v Leningrade byl. Hejt na Čaputovu sa sám nenapíše. To mne učil ešte môj striko, my ho prezývali agent. Ale, no, Šeliga. Že tým, že ako on sa snaží pôsobiť tak vyrovnane vždycky, akože taký stoik v tom štúdiu, ale neviem, taký tie jeho vyjadrenia, ako keď bolo, ja mám vždycky v hlave to o tých konšpiračných weboch,
Mm-hmm. Ale ja nie o tých konšpiráciách, že by malo sa, že by mali byť nejaká trestná sadzba za to, že šíriš niečo po internete, a on taký, no pozrite sa, no to je také, ako že chceme trestať ľudí za to, že sú hlúpi. Áno. No, väčšina zákonov je taká, že hej, teda áno, mnoho zákonov. Mnoho zákonov. Si taký hlúpy, že strelíš svoju ženu do nohy? Áno. Vieš, si taký hlúpy, že si sa opil a išiel si áno. do auta? Áno. Áno, že ukradneš niečo v samoobsluhe, kde sú kamery. Hej, ale mne sa ľúbilo to jeho také, že ľudí za to, že sú hlúpi, lebo ja... všeliga, ktorý vše vie liga. neviem, taký, on je taký, že je, tvári sa, že je viac ako je. Na to je pekný prímer, hovno na palici. Pane Fajnšmaker. Isté. Je to psio. Ale ešte by som chcel teda, keď môže byť niekto stoik, keď sedí v štúdiu? Není to potom sedík? Ja som taký sedík. Bereš to veľmi sedícky. Sedícky. Nastala sedimentácia. V parlamente? U pana Všeligu v sedimentácia. Ale keď medituješ a sedíš, není to sedimentácia? Ale zase... Sedimeditácia. Sedimeditácia. Ale zase, že povedzme si, že vďaka teda priezvisku pána poslanca... na to naozaj idú mnohé slovné hráčky, veď stránka Zomri zverejnila meme, kde bolo, že keď hľadáš dôvody na obranu Matoviča, už naozaj šelikde. Šelikde. Tak áno, zase, akože je to fajn mať ľudí s takýmito priezviskami, si myslím, v tom parlamente, lebo veď aspoň teda... Áno, neviem, či to stojí za to, ale áno. Ja si myslím, že pokiaľ by Zomri zrazu nedokázal robiť vtipy z ľudí vo vláde a v parlamente, tak sa máme dobre. To je pravda. Mhm. Čiže to, že my máme námety na humor... to je v zásade, není dobrý signál úplne pre to, kde sa krajina nachádza, že stačí naozaj už len si tak nožkou kopnúť do nejakého šeligu takýmto lame slovnou hračkou, ale to, čo za tým je, je čistý proste bolehlav. No a keď sme teda pri dôvodoch na humor, tak Andrej Stančík, poslanec Oľano, sa stal štátnym tajomníkom. Nie teda čerstvo, už je to nejaký ten týždník, možno aj 4. A teda v kuloároch sa povravalo, že ho vlastne chceli upratať, aby im tam v tom parlamente nerobil liberálnu neplechu. Liberálna neplecha? Už len tým, že je akože mladý, racionálny? Alebo... A on teda túto ponuku stať sa štátnym tajomníkom na ministerstve zahraničných vecí prijal. Mm-hmm. Takže sám sa nechal upratať. Možno tam majú lepšiu posilku. Ja, tak, lebo nemôžu ho donútiť, on sa nemôže akože vzdať. Jasne. Tak nemôžete nikoho prinútiť, myslím. Ale samo oprav ma, ako povedal, ak sa mýlim, že nemôžeš prinútiť poslanca, aby sa vzdal mandátu. No nie, ale ako povedal Don Corleone, tak asi dostal ponuku, ktorá sa neodmieta. No, asi tak, že buď Stančík pôjde, alebo bude sedieť. Sedieť hľadzeť? Ja si aj myslím tak trošku, že o tom Kačerovi sa hovorí, že tak sa hovorí, že kariérny diplomat. Ale to, jak ja tomu rozumiem, je, že to je veľký profesionál, veľmi racionálny, rozumný, aj múdry človek, aj som s ním čítal rozhovor, to bola nádhera to čítať. Ste spolu čítali rozhovor? To zlaté. No, so Stančíkom. A... mne to tak príde, že momentálne je parlament natoľko toxické prostredie, že možno to vnímal ten Stančík aj ako takú až pomaly za odmenu to, hej. To bolo. Že musím vypadnúť, asi hej. Ja na jeho mieste by som hneď išiel preč. Lebo tak finančne si asi pohoršil zase, keď si to zoberieme to, že s náhradami a tak, so všetkými poslanci v parlamente 5 ku štátny tajomník, či trojku. No hej, možno. Ale tak určite... A kto vie, aké sú, koľko stoja obedy na ministerstve zahraničných vecí? Možno sú drahšie, to je z toho Tuzexovou príražkou. Ja neviem, či to majú poslanci ešte stále zadotované. Myslím, že už nie, lebo už akože aj tej Národnej rade to poskočilo vyššie, že už tam akože taký kompletný obed je tých 10 euríčok. Ale neverím. S aj s pítim, aj s dezertom, aj so všetkým. Aha, no jasné, no, nielen akože čisto, že jedno je dielko, ale už to tam je na takých 5 až 7 eurách, podľa toho, čo si človek dá. To akože áno, určite si finančne pohoršil, ale zase teraz sa dosť hovorí o mentálnom zdraví, tak si uvedomil, že oželie tú dvojku mesačne a bude na to psychicky lepšie.
A dokonca si musí zohnať aj vlastné ubytovanie, lebo on prišiel tým pádom o... Poslanecký byt? O poslanecký byt, ktorý zdieľal teda s pánom Šudíkom z Oľano. No vidíš, tak konečne si môže nájsť byt taký, aký chce a kde môže bývať sám. Takže z toho mu nakoniec vyjde, že bude mať 500 eur mesačne, keď zaplatí nájom, ale budíš. Proste nákupy, v živote nákupy. Príde tá chvíľa, keď sa musíš rozhodnúť, že či na obed kačka alebo v práci kačer. Áno, inak vlastne toto vyzradil Igor Matovič, že po prvej vláde ho pozval na obed a pozval ho na kačku. Kto? Matovič. Koho? Kačera. Kačera. Aha. A Matovič sa doteraz z toho smeje, aký fór spravil. Doteraz sa z toho smeje. Áno, áno. Pavlinka, vieš, čo som spravil? A že teda a potom... možno, že Williama Karasa pozve na nejakú rybu. Vtedy povedal. Alebo na Karaska. Alebo. Karasek. Keď teraz rozmýšľam, kto tam ešte všetko je. Na čo by pozval, ale, na čo by pozval Šeligu? Prepačte, ale mne v tom... Na all you can eat. A Šudíka pozve a nedojde. Akože ja sa desím opýtať, na čo by pozval pani Kolíkovú. O, nie na čo by pozval, ale čo by z toho mala. Potom Kolíku. Ježiši Kriste. A teraz, keby pozval tabak, tak kto bude fajčiť? Žuvaci. To bol žuvaci tabáčik. Inak dotkli sme sa toho, že ona ako teda prestúpila už do Sme rodina. Tabak? Už prestúpila? Už je tam. Áno, už je tam, už je tam. Ale či sme sa to dotkli? No tak ja očakám, kedy bude tehotná. Hej, kedy pôjde na matersku. Tak. A z poslaneckého platu to by nemuselo byť zle, zase povedzme si. Ale veď ona by dostávala apanáž, lebo by opatrovala drahocené uniknuté semeno pána predsedu vlády. Či parlamentu, pardon. Možno nechcete vedieť, čo som si predstavila práve pre Boha. No, keby sme mali tie moderné hlasovacie zariadenie, hneď by sme to vedeli. Ale to by ani, to nie je ani u neho oplodnenie, to len proste neželaný únik? Neželaný? Tak to je podľa mňa poškvrnené počatie. No, nič, dobre. No, ešte teda aj po teroristickom útoku, ktorý sa stal na Zámockej a ktorý teda úplne oprávnene znepokojil spoločnosť a teda šokoval spoločnosť vrátane, teda mňa, musím povedať, že na mňa to teda celkom hitlo, táto nie udalosť, ale teda táto tragédia, ktorá sa stala. A reakcia mnohých politikov bola, že sme sa dozvedeli, že sú hetero. No, tak... A ja som hetero, ale... No, asi, ak cítiš potrebu, že možno nevieš, či ľudia vedia, že si, tak asi to treba povedať. V prípade pána Matoviča? Tak ja... O ňom, ja si myslím, že on vyzeral... Pri ňom mi nikdy nenapadlo to zisťovať. Mi to bolo úplne jedno napríklad. Mm-hmm. A napríklad z tej fotky jeho ženy nevieš, či je to Pavlinka alebo Pavol, takže hej. Ona hlavne musí byť svatá, jak Ján Pavol II, keď s ním vydrží. Takže asi považoval za to, že Facebook si pýta nejaký status, tak musel sa vyjadriť. Ale mňa fascinuje, že ho svrbia tie prsty, že ak niekoho svrbí ten kábel, tak jeho svrbia tie prsty, že musí sa vyjadriť. Že tiež by mal skočiť do Dubaja? Ja, mohol by tam aj ostať. Akože, a tam, však tam majú financií dosť, tak tam to môže rozdeľovať, koľko chce. Ale no tak vypovedá to len o tom, aká kultúra tu vládne u nás na Slovensku. Alebo respektíve nevládne, alebo že tu kultúra nie je. Lebo akože teda, ja som to nedokončila, ale s tým, že teda ja som hetera, som sa nikdy živote neobávala povedať, hovoriť o svojej sexuálnej orientácii. A preto ale kto teda... sa ťa pýtal? Vieš čo, zopár ľudí už áno. Hey. Aj som, aj som si tak začala tak proste dobre. Potom akože že spýtovať, že vibe, alebo ako pôsobím. Dokonca kolegyňa za mnou prišla. Dobre, nič. To nebudem rozoberať. Kolegyňa? kamarátka hovorila. Nie, ale teda... Čiže akože som sa nikdy... nás sa chceš opýtať teraz, či ti my tiež sme. Nie, to... My už sme dlho spolu, hrozne dlho hetero. Ale teda, že nikdy som akože nemala pocit, že by som teda akože sa obávala hovoriť o svojej sexuálnej orientácii. A preto ma prekvapili práve tí poslanci, ktoré hovorili, že človek by sa nemal bať povedať, že je hetero. Myslím, že to bol práve Milan Kuriak z Oľano.
Ne, môžem? No, poď. Podľa mňa to vychádza z toho mindsetu, že tí ľudia si myslia, že homosexualita je nákazlivá, že to je istým spôsobom nejaký mem v spoločnosti a že teraz, keď sa niekoľko ľudí, ako ja neviem, že Iliev o sebe povie, že je gej, keď sa k tomu prizná tamten, hentá a tak ďalej, tak zrazu ľudia začnú odhadzovať obrúčky z ruky a ničiť svoje tradičné rodiny, lebo zistia, že ja som gej, ja som lesba, poďme sa lesbiť, gejiť, neviem čo, a že zrazu celá spoločnosť sa rozvráti a my tu pohynieme, teda my tu pomrieme po mečí alebo po praslici len preto, že tu ľudia prestanú byť hetero, lebo to začne padať ako domino. Podľa mňa toto je ten mindset, že Sodoma a Gomora na nás príde a tento, túto predstavu považujem za slušne povedané kurióznu. Kurióznu. Lebo ak by bola homosexualita nákazlivá, ak to vieš dostať, povedzme, od rodičov, tak by tá homosexualita jak si tiež vymrela, že? Ale áno. Áno, to by sa nedalo dediť, keďže tam nepríde ku kopulácii. Si to zoberme, že vlastne najväčšími prenášačmi homosexuality, homosexuálnej sexuálnej orientácie sú heterosexuáli. Heterosexuáli to celé majú na svedomí, že tu máme homosexuálnych ľudí. Možno, že to bolo Matovičové priznanie, že prepáčte, ja za to môžem, len sa zle vyjadril. Že by? Že som hetero. Ale veľmi sa mi páči výraz, ideme sa gejiť. Lesbine gejiť. Čo si robil? Gejoval ale inak toto je možno to, že ja možno akože reflektujem na toto a možno preto si niektorí ľudia myslia, že by som teda mohla byť príslušnička LGBTI plus komunity, lebo práve mám veľmi veľa kamarátov, čiže možno z tejto komunity aj kamarátok teda, aby som bola úplne rodovo, genderovo korektná, keď už tu máme tú gender ideológiu. No, tak, a nebinárnych si kde nechala? Mhm. A inter ľudí a by... LGBTI plus som povedala, dobre, preca. Dobre. No a ty zámena. Nechytajte ma tu za zámena, dobre? No zámena, asi skontroluj. Ja to píšem, že LGBTI a tam dám ten zobáčik, že a potom ešte viac. Vieš, toto je sofistikované veľmi. Mne sa páči, že... Takzvané crescendo. Ja by som bol za, keby že sa ujme to queer, lebo to sú iba 4 písmená a tie sa ľahšie pamätajú. Queer. No. Až to je teda schodné. Nie je to 5 písmen? Nie sú tam dve Ečka? Keď to píšeš po slovensky, tak je to iba kvír a je to inak, no. ako trošku znie jak nadávka, keď to človek vidí a prečíta si to. Alebo ako vybrané slovo. Alebo sír. Vír, ktorý je kvír. Kvír skalný. Alebo nejaký druh syra. Akože čedár, kvír. No čedár, trošku toho aj dámu, aj kvír mi tam daj. Alebo čo piješ, kekvír. A to by mohlo aj vyhovovať aj SNS a Republike, lebo však ten je bielý. No, áno. Áno, že s kým si mohla... A studený, není teplý. No, nič. Napadlo mi hrozná vec, ale... Ale môže byť teplý, kekvír. Ja som len... Ale to by to pil, že... Ja som len... Som studeno. Ale takže možno práve si trafil ten klinec po hlavičke, vieš, že možno veľa ľudí si, že to možno tak naberáme na seba. To samozrejme žartujem. Akože ako odraz, vieš, ako takéto zrkadlenie. Si zrkadlo spoločnosti? Nie, akože že odrážaš, vieš, že tak nasaješ tie... On by bol ale to také zrkadlo spoločnosti, ale také, ak by v tých zabavných parkoch to zakrivené, že prídeš a vidíš sa v ňom taký rozmazaný. To sme obaja, Kubo. My sme obaja. My obaja krivíme realitu, aby sme ukázali reálnejšou. Áno, väčšou, menšou, áno, pokrivenejšou. Hyperbola je náš nástroj. Tak. A ešte teda, aby som zafilozofoval, neviem, koľko máme času, Natália, ponáhľaš sa. Dobre. Mám času ako húsklasu. Toto je to, že v kopec rodinách podľa mňa máš také to, že pokiaľ o nejakom probléme nebudeme hovoriť, tak on nebude existovať. A toto je možno súčasť toho, že keď nebudeme o tých gejoch hovoriť, oni sa nebudú ukazovať, tak tým pádom nebudú existovať, nebude tento problém. Čiže aj toto je to, že len sa vráťte naspäť do skriň, hlavne sa neukazujte,
A potom, áno, je také tušenie, že niekto možno niekde je teplý, že taká ale Schrödinger, nemusíme to riešiť. Schrödingerová homosexualita? Schrödingerová queer komunita. A platilo by to aj v prípade politiky? Že keby sme sa o nej prestali baviť a písať a tak, tak prestane existovať? Nie, lebo politika je výkon moci. Kdežto gejstvo je výkon lásky a jak si... Je to súkromná vec. A mne sa vždycky páči, to, ako to dokážu obrátiť. A to aj bežní ľudia, až keď to počujú takto od poslancov, politikov, političiek, tak majú pocit, že aha, že nemyslím si to len ja, že majú ten jeden jediný Pride za rok, tuším, raz za rok je Pride, nie? Tak si idú zapochodovať, no tak a čo, no tak ich nechajme, ale argument potom ľudí, hetero ľudí je, no a my hetero, my máme nejakú vlajku? Vieš, a my máme pochody? Každý deň, keď chodíš po ulici, je to vlastne tvoj pochod. No, hej, že, to je to isté aj s tým rasizmom. Parlament tiež má deň otvorených dverí. Čo to je iné ako Pride? Nie? Áno. A keď by sa mali skorej hambiť. No. To je oni sa predvádzajú fur napríklad. Takže to je pravda. Ale toto, že poďme, prídu za ten pultík a už to ide. Poďme upozorniť na to, že niečo sa tu deje v tejto komunite. Alebo teda nie, že komunita, proste ľudia, ktorí nie sú LGBTI+, alebo kekvír. A teraz akože niečo sa udeje v tej komunite, tak poďme to odsúdiť priamo. Áno, povedzme, no je to nešťastné, ale nie tie... No, každá vražda je zlá. Každý útok. No a čo najvšeobecnejšie, to nejako akože zaobaliť, nejako to rozťahať. Nie, proste, áno, odsúdim to, ale len tak. A ty si tomu v ťažkom týždni venoval celý diel. Áno, áno, tam som sa vypísal. A mne sa ľúbilo, tam som dal, sme tam dali od jedného komika, Michael Che, černovský komik, ktorý rozprával o Black Lives Matter, a keď niektorí ľudia rozprávali, že ale veď All Lives Matter, nie? Že veď, ale akože zase, to je presne ten istý princíp, že niečo sa deje, ale veď na všetkých životoch záleží, tak poďme sa baviť o všetkých, nie len o čiernych. A on tam dal krásnu analógiu, že tako keď príde tvoja žena, frajerka, a sa ťa spýta, že Zlatko, miluješ ma? A o čo to hovoríš? Všetkých milujem, všetky ženy milujem, všetkých ľudí, veď ja som milujúca osoba, vieš? A že hej, no tak mňa toto presne to zbabelstvo, to pokrytiestvo, že prečo sa potom nejdeme rozprávať priamo? Porozprávame sa o tom priamo, nie je to zaobaliť do takých tých fráz. No a tu sa ukázalo, že aj po takejto veľkej tragédii sa s ničím nepohne, hej? Že tu bol takéto, čo to mali, nie, a nie, že inštitút partnerstva, alebo... Registrované partnerstvo. Nie, inštitút partnerstva spolužitia, registrované partnerstvo, to priamo nebolo. To nebolo ani registrované. Ešte menej. Ešte menej. Čak a to sme tam tak pomenovali, že to je taká útecha asi ako Fidorka pre ministranta, že to není ani to registrované partnerstvo. Sa ti vybavili spomienky z detstva, ale... Ja som uterán. Ja som v poriadku. Ja aj tak, že si nešiel zomši, takže si utrel kekfír a... sorry. Nie. Rozmýšľam už 10 minút, ako zakomponovať ten kekfír. Dobre. Prepač, ale no. Neviem, či si zachytil niečo na tvoju nôtu, že v Čechách slovenský kňaz vyoperoval pri sadomaso hrádkach. Vyoperoval gulku. Áno, to som počul dneska, že tak sa také čo stalo. Že toto musím, som špeciálne to na teba. To musím povedať Gulíkovi, on sa o to zaujíma. To je jeho téma. Že ty taká voda na tvoj mlyn. Áno. Voda, čo ma drží nad vodou. No, takže toto je ten, a že to, že sa ukázalo po aj takejto tragédii, teroristickom čine, že nie sme tu schopní nič urobiť. A kto to povedal, myslím, že Heger alebo Matovič, že sa furt budú držať toho programového vyhlásenia vlády. Vieš čo, Krajniak sa oháňal programovým vyhlásením vlády. Ale aj Heger povedal, že budeme držať status quo, že proste nebudeme, lebo oni si na začiatku povedali, že oni to spravia iba v medziach programového vyhlásenia vlády, čo je zdravotná dokumentácia a možnosť dediť. Čo zase proti tomu sa postavil Smer, že veď predsa. Čo inak tiež, veď pár rokov dozadu hovoril Robert Fico, že toto treba upraviť, no, viac rokov dozadu. Pár rokov dozadu Robert Fico hovoril America first. Amerika prvá. Ešte to aj preložil do slovenčiny, aby rozumeli jeho voliči zo Zemplína.
Neviem, prečo som to povedal. Aj z Gemera, aj z Dubnice. Nadváhu. Takže to, je, to, čo povedal kedysi Fico, je úplne irelevantné. To nemá zmysel, čo hovorí a čo hovorí. A je v opozícii, no tak niečo aj si musí vymysleť. A takže on o čokoľvek pôjde proti. Mhm. Teraz je Fico v móde, že nie. Sme sa vlastne taký... Obdobie vzdoru. Vyzerá, že sme ťa zaskočili, že to by som do Fica nepovedala. Nie. Ja ho poznám úplne ako konštruktívneho človeka. Solidného politika, ktorý podporí každý dobrý nápad, hoci by aj nebol z jeho strany. Vy ma tu dostávate do veľice prekárnej situácie. No, sa... Nie, ale ja som si tak predstavila, že práve pri tom, že nie, že to je vlastne taký ten prvé obdobie vzdoru. Ako u dieťa, ono je ich dieťa... niekoľko. Áno, ja som zažila s netierami tak akože prvé. Také, že to bolo také markantné, že nie. To je ešte ten to stupidné, keď neni sú argumenty, len emócia. Tak Fico má tie argumenty, to je nejaké, pri ňom možno také 10. obdobie vzdoru. Mm-hmm. To je asi jaký vek? Takzvaný opozičný? Opozičný vek. Stredný vek. No... Ale keď polčas boli... rozpadu v jeho prípade. Dobre. Pozerám, že kabel poslanca Halaka sme prebrali, aj heteropolitikov. Zostáva nám tu, keď sme boli už aj pred malou chvíľou pri tej hyperbole, tak nám tu zostáva ešte takmer už zabudnutá bitka dvoch poslankyň v bratislavskom bare na koncerte Majka Spirita. A to určite už viete, že mám na mysli Romanu Tabák a teda Jannu Bito Ciganíkovú zo Sasky a teda Romana Tabak, bývalá členka klubu Oľano, nie strany, a teraz aktuálne je teda v klube Borisa Kolára. No ja musím povedať, že úplne Romanu chápem, že sa stalo to, čo sa stalo, lebo ja tiež mám chuť niekomu natiahnuť, keď počujem hudbu Majka Spirita, ale... Ja som myslel, že budeš hovoriť, že keď sa niekto volá Bito, tak si to Pito. Jana Cigániková, Bito Bratislava. Bito Bratislava. Keby sa volá Pito, tak by si možno aj štrngli. Mohlo to dopadnúť úplne inak. Myslíš, že začne niekedy robiť humor v televízii a bude to Janka Monty Bito Cigániková? Monty Pito? Ale keby šla do vedomostnej súťaže, tak je Jana Vito. Cigániková. Sa ľubí, je smiech, jak to piští, jak keby ma už bola, vieš, krok pred ventilátorom počas covidu. Ale... Nie, to je to čarovné. Ale nie, tak to, astmatický smiech. Ale to je to pekné, ja to mám rád, akurát asi to nie je zdravé, ale... A ja to mám, aj som alergik, aj toto. Ale smiech je zdravý. A... Takže toto je prvá vec, že chápem Romanu. A na druhej strane, že vieš, tá bolesť je len fyzická u tej Cigánikovej. Kdežto tá bolesť, ktorú teraz zažila Romana po voľbách, musí byť oveľa hlbšia, emočná. A... Pozor. Tiež vyhrala. Veď ona sa k tomu na sociálnej sieti predsa postavila štýlom, že dostala niekoľko stoviek hlasov. Ďakuje, lebo ich bolo konkrétne hlasov. 217. No. Ďakuje za stovky hlasov. Ďakuje za stovky hlasov, ale myslím si, že čas by ušetrila, keby každému poďakovala zvlášť, lebo tých hlasov nebolo veľa. Poslala pohľadnice, tak to vidíme, že je kampaň. Rýchlejšie poďakuješ, ako napíšeš tú jednu storku. Takže, a to bol status či storka? Ak to bola storka, tak to hovorí samo o sebe. Je to tam len 24 hodín, poďakovala som sa, ale nebude to tu pripomínalo. Že toto si nie som istá, či to bolo teda na večné veky spečatené, alebo to podľa poňala iba tak pomíjivo. Podľa mňa to nechceš dať na sociálnu sieť, si budeš scrollovať, akurát neviem si vybaviť toho človeka, ktorý by scrolloval rok dozadu na Facebooku Romany Tabak, ale budeš si scrollovať zrazu. Tu sa Romana poďakovala stovkám hlasov. Si myslím, že určite sú ľudia, ktorí scrollujú Romanu Tabak, lebo dúfajú, že bude mať fotku v plavkách. Myslím, že nie kvôli politike. A myslíš, že tých 217 hlasov, čo dostala, že to boli tí ľudia, čo klamali Jakubcovi, že ho volili? Áno. Všetci tí jeho kamaráti? Ktorí možno ani nemajú trvalý pobyt v Bratislave. Ale však pozor, zase oni kandidovali za úplne iné veci, čiže... To nebola hra s nenulovým súčtom. Keby o mobom vyšlo, tak to je víťazstvo. Takže plus a plus rovná sa minus? Plus a plus. Nie, nula a nula sú dve nuly. Uh-huh.
Bystré. Ináč, keď sa bude voliť, keď sa bude robiť nejaká anketa za najotrávnejší zvuk, ktorý priniesla generácia Z, tak je to... To sme nás mali... To je normálne, že audio emotikon. No veď, ale to tak ešte, to... aj keď to preženie, že... A veď práve to, že je v tom ironia aj detinskosť. A prepáč, ja som mileniál ešte. Ja viem, ale nakazili ťa tí mladí. Sa to širí jak homosexualita. Ale... Za toto sme... Štrngeli? To sme bojovali bibliami. Ježiš, ešte raz som videl, prepáč. Že nám po hlavách. Včera som, keď hovoríš o Biblii ako o knihe, včera som len videl... Včera som videl... Jak teda... sa dá hovoriť o Biblii? Biblia ako parazol? Biblia ako text. Ale... Biblia ako parazol pred zlými vplyvmi. Predsa. To ťa ochráni ako dážnik pred všetkým negatívnym. Takže dá sa všeliako. Samo vidno, že si neveriaci. Ale... Len včera som videl niekde na internete dead joke, debilný vtip, kde chalan hovoril, že mal som svoj penis v Guinnessovej knihe rekordov a potom mi teta v knihkupectve povedala, aby som ho vytiehol. V angličtine bol librarian, ale nevedel som to teraz rýchlo preložiť. Knižník. Knihovnička. Knižník, knihovník. Knihovník, ok, ďakujem pekne. Nemáš za čo aj na ale, a chcel som povedať ďalšiu vec, bavili sme sa o Romane, o Jakubcovi, prosím. Prečo to dával do Guinnessovej knihy rekordov, keď tam mal tú knihovničku? Možno chcel iba gejiť, ale... Bol to sapiosexuál. Ja aj o tom Jakubcovi, že myslíš si, že stále je v kontakte s poradcami Donalda Trumpa? Pamätáte si to? Áno, je isté, že to bude nezabudnutelné. Áno, však to bol jeden z prvých slovenských mémov, ako takých tých fenoménov, čo všetci si z toho robili zábavu. Hej, on má vy mladí tomu hovoríte meme. No my sme tomu hovorili ešte mémy. On má namiesto... To som chcel. Že Jano Gorduliš mal kedysi taký nápad, že založí, že najmä ako manažérku babu, ktorá sa bude volať Zlatá a založí spoločnosť, ktorá sa bude volať Takže vždycky, keď niekto zavolá, tak ona Zlatá. Dobre. Tak nehovorím. Je to stále nápad Jana Gorduliča, ale zlaté. Inak Jan Gordulič práve moderoval Vallov event. Áno, všimol som si, že tam bol na sekundu. Som to videl v nejakých... Ako moc sa museli snažiť, keď to editovali, tú reportáž, aby Jana vystrihli, lebo bol tam na sekundu, že Vallo! A to bolo všetko. A potom zmizol. Ale moderoval to. Moderoval. Ty si čo moderoval naposledy pre akú stranu? Naposledy ja som moderoval ustanovujúci snem Progresívneho Slovenska. Lebo to sú kamaráti. Mm-hmm. A ešte navyše teda som bol rád, že vznikajú, lebo jak si pokrývali tie veci, čo mňa zaujímajú. Ja, že pokrivkávali, lebo tak to vyzeralo. No pokrivkávali až potom po voľbách. To akože veľmi rána kačička po voľbách z tej strany. Lebo že či si nebol aj na tej volebnej noci parlamentnej, lebo tam to vyzeralo, že padla nálada a potrebovali zabaviť trošku. No pozor, ja som bol v tej volebnej miestnosti, oni to mali starej tržnici. Vo volebnej tržnici a také radosti boli, keď prichádzali tie prvé tieto. Áno. Kamoši nemali na mňa čas, lebo tam museli s novinármi sa vyprávať a po pleciach sa tliapať. Čiže ja som sadol do taxíka a šiel som do Cvernovky, tam prebiehala tiež žurka, tak tam som došiel, všetci dlhé ksichty, slzičky v očiach, že došli ďalšie výsledky a to vyzerá to, že veľmi zle. Ježe, preboha, tak som tam dal nejaký drinčík, išiel som domov spať, za ráno som sa zobudil a normálne, že... A zle bolo. Tak škaredé ráno som asi ešte nezažil. No, v politickom smere. A čo deň? No a potom, a odtedy roky v Splíne. Roky v Splíne. Ale tak nedostáva vás to ako stand-up komik inak do nejakej také zvláštnej pozície, keď takýmto spôsobom, že moderujete? Ja som nemoderoval, takže teda
No nie, nemoderoval som nič také. Jediné, kde som bol, keď Záborská dosiahla svoje obdobie raz za pol roka, že musí niečo s potratmi robiť, tak myslím, že to bol progresívne. Na tom proteste. No, čo to organizovalo protest. A to bol taký protest, no, tak tie, proste, že buď tu hodinu a buď tu stojí, alebo niečo rozprávaj. Tak som si vybral tú druhú možnosť a hodinu som tam rozprával, tam nejakí nemeckí turisti, tak guten tag, som ich zdravil. A aj pani Bitov Cigánikovú som si tam odchytil. A to bolo jediné, no. Tak ty neviem, ako to vnímaš. Tak potom chytol cigáňko. Chytol, áno. Odchytol. Odchytol cigáňko. Ja s tým nemám problém, lebo tým, že sa prekrývajú môj svetonázor sa prekrýva s ich svetonázorom, tak mi to prišlo prirodzené, že tuto vzniká strana, ktorej ja prajem všetko najlepšie, plne za ňou stojím, niečo by som asi mohol urobiť pre tú stranu a to najmenej je, že proste im odmoderujem ten snem, bude dobrá nálada a budú sa tam cítiť dobre aj novinári, trebárs, alebo neviem čo, že odštartuje v dobrom takom duchu. A inak si s ich pôsobením spokojný zatiaľ? Ak sa to nazva pôsobením... Práve toto a veď o nich sa tak akože traduje aj z takých politologických kruhov a tak, že oni sú skôr taká virtuálna strana. Má človek často pocit, že tam ako sme sa veľmi neotvorili od toho obdobia tých statusov, čo je teda... Virtuálna. To je taká virtuálna realita. No, v živote som neviedol politickú stranu. Neviem, čo to obnáša za prekážky. Samozrejme, že by som bol radšej, keby to vyzeralo nejako inak, ale ja popravde neviem úplne, čo by tam mali robiť. Lebo deni sú... Media si skôr všímajú tie strany, ktoré sú aspoň v parlamente. Mm-hmm. Tak to im len Valášek urobí to renomé, že Valášek v zátvorke PS volá, čo povedal. Čiže ani len v parlamente, keď nesedia, tak kto by sa o nich čo staral. Čiže kto ich neodoberá na Facebooku alebo na sieťach, tak nevedia, čím sa zapodievajú. A je mnohokrát, áno, je kopec tém, pri ktorých si ja hovorím, že však dobre, nič nové si mi nepovedal, je dobre vedieť, že si o tom myslíš to isté, čo ja si myslím. Ale čo ti poviem? Ešte, no neviem. Akože, ale... áno. Vyzerá to, že sama sme dostali názorovo do úzkých. Ale držím im palce a bol by som radšej, kebyže majú viacej percent, alebo čo. Ale v tomto to bolo ťažké, že... Tak ale zase pozri, ja sa musím teraz trošičku tak, akože možno aj verejne postežovať, lebo my sme pozývali práve aj pána Šimečku do našej povolebnej diskusie a teda akože odmietol prísť, lebo. Lebo čo? Lebo. Hej? No, tak prišiel Tomáš Valášek. Lebo nemá čas a trénuje si doma pred zrkadlom, ako vyzerá, keď sa usmeje. Ja som ho v živote nevidel. Tak často ho vidím sedieť na tom Dulovom námestí. Ja som ho v živote nevidel usmiať sa. On je ako, mne to príde, starý Šimečka si doma vyrobil robota a poslal ho do sveta. Ale chcel som povedať, že toto, čo hovoríš, je pravda, že nie sú ani v parlamente, čiže majú ťažko sa im budú venovať médiá, pokiaľ oni nevyužijú nejakú šancu. Ale že im niečo sa vždy tak darí, keď ich není vidno. Nevšimli ste si to? Čím si to vysvetľujete? Že im sa darí, keď ich není vidno? Preferenčne. Ja, no tak nie, lebo oni zastávajú... Schrödingerová dobrá strana. Schrödingerová dobrá strana, ale to je podľa mňa to, že... Schrödingeroví progresívci. Že aj pre mňa sú akože hodnotovo oni tá strana, ktorá môže reprezentovať mňa a myslím si, že je mnoho ľudí, ktorých momentálne reprezentuje len táto strana. Čiže no. Ty keď sa pozrieš len na ten papier... Ty sa nestotožneš s liberálnym krídlom Oľano? Veľmi, veľmi. Akurát sa na to malé krídlo nejakože neviem mestiť. Je to krídelko. Keby som pristúpil muchu, keby som chcel ísť na to liberálne krídelko, ale... ono, že už len na papier sa pozrieš, aké strany sú tu, no a toto je jediná strana a nevieš, ešte žijú, ešte existujú, nevadí, ale zaškrtnem to, no. Že, lebo toto je tá strana, čiže oni podľa mňa majú už len z povinnosti tie percentá, lebo nemá ich kto zobrať, to je ako s extrémistami. Tí... Nie, zase oni narastli, pozor. Jasné, preto ale hovorím, že oni sa jasné. Tak akože prepadli na tých 7, potom to bolo tak, že ale, 5 dačo boli, myslím, že aj pod 5, ale nechcem úplne, že lebo nedržím tie prieskumy až tak v hlave, že by som to vedela takto zvačku vyťahnuť, ale viem, že boli potom narastli, potom mali stále okolo tých 7 dlho a teraz majú od tých 11 a už som videla aj prieskum, kde mali takmer 15%. Takže... Tak to môže súvisieť s prepadom Sasky. Takže zase to môže súvisieť. Hýbe sa to. Ako si vysvetľujete tento... Aj s hlasom. Si trošku, čo,
Ako si vysvetľujete tento prepad Sasky? Ako vnímate teda vôbec opozičné pôsobenie strany SAS? Že niekde Riško v tej excelovskej tabulke spravil chybu. Ale neviem, že to je tuším, kedy je, odkedy je ten prepad, ako oni vystúpili z vlády a jak to tam blokujú. Vtedy to kleslo. Tak asi kvôli tomu, možno, že si... Ale oni akože tvrdia, že s tým poklesom rátali, len sa zatiaľ nejako veľmi nezastavil a práve aj komentátori, aj politologové im vyčítajú, že sa nejak akože tak nerozhodli, že sú ako na takých dvoch línených nohách, že koalícia, opozícia. Tak... To bol veľmi ťarbavý ťah, podľa mňa, ten odchod z koalície. Veľmi tak hlavne dali si na to prázdniny. A to ešte bolo dobre. Ešte kým boli tie prázdniny, to bolo, že kým mlčíš, tak si aspoň za filozofa. Ale potom to bolo také, že no tak my odchádzame, ale keby si nás chceli, tak my sa vrátime a tak teraz neviem čo. Aj niečo vám odhlasujeme, ale niečo vám aj zabrzdíme. Idzem, nejdzem, a nebolo to nič také, že očúvajte fešačkovia, že... Buď nás chcete, alebo ne, za týchto podmienok, áno, za týchto ne, nejakým spôsobom čitateľnejšie správanie. A ja rozumiem, že veľmi ťažko vyzerať príčetne, pokiaľ sa človek baví s materiálom, ako je Matovič alebo Kolár. Že naozaj z toho človek vyjde ako idiot, asi nech je to ako chce a nech sú úmysly akokoľvek dobré, ale na to tam, že SAS už je dlho na scéne, by mohla mať lepší ten fištron na politiku a na to, jak to vyzerá. Zase pozor, ja teraz musím zacitovať Arpada Šoltesa, lebo mi to nedá, že Richard Sulík vyzerá ako príčetný politik iba vedľa Igora Matoviča. Vieš čo, ja tohto by som sa možno aj stotožnil, lebo tohto som bol názoru ešte už počas covidu a podobne, keď sme sa pozerali na to, ako to tam vyzerá. A hovorím si, že toto je veľký znak toho, že sme na tom veľmi zle, keď ako jediný príčetný tam vyzerá byť Sulík. A potom teraz momentálne, keď sa na to pozrieš a teraz berieme do úvahy len tú opozíciu, tak ti to príde, že no Kolár je jediný, kto tam vyzerá, že pragmatický alebo jediný, kto racionálny politik. No. Čo je veľmi zábavné, keď mal tie billboardy, mňa môžete voliť, ja nie som politik, ale že ktorý sa jediný tak správa. A vtedy vieš, že to nie je dobre. To nie je dobre, že na to sme teda veľmi zle. A keď, on je jediný vyspytateľný. Toto je to. Lebo aj ten Sulík, respektíve SAS, není úplne vyspytateľná. Toto je asi ten problém. A potom to vyzerá nedôveryhodne. A áno, že s Arpádom Šoltesom musíme súhlasiť, to je tak, lebo jak došiel Sulík do politiky? Ako unfun terrible. No už není unfun, ostalo terrible, ale je tam ešte jeden horší. A to je Matovič, ktorého privliekol spolu so sebou do tej politiky. A Igor Matovič pritiahol Kufovcov. A Michal Šipoš bol poslaneckým asistentom pána Kufu. Náhoda. Zase niekto strčil ten káblik tam, kde nemal. Je to celé prepojené. No, ale ja si teda vysvetľujem to PSK takto, že tak ako máš aj tie extremistické strany, vždycky v každej krajine máš nejaký výtlak percentuálny, tých 7, 8, 10%. A u nás to bolo, tak predtým to mohlo byť, ja neviem, keď začias radikálnych slotových. Inak ešte ja spresním, že tých 15% to bola agentúra Vox Politico, len aby som tu teda za novinársku obec len tak nestrieľala. 15% čo? PSK malo tak nejak 14 niečo, bolo to k 15% a to bol práve Vox Politico, tá agentúra, ktorá myslím pôsobí na východnom Slovensku. Ak sa nemýlim... Čiže východniari budú voliť PSK? Nemyslím si, že to oni takto akože robia, len tam myslím, že sídlia. Aha, máme kancelár v Košiciach, tak spravíme proste na prieskum. Kávepečko, ako? Z okna, vy by ste koho volili. Len teda, ako som povedal, že niekto ako teda zástupca novinárskej obce, nestrieľam tak akože čísla do vzduchu, od brucha. A akože áno, napriek tomu, že nie sú teda v parlamente a tak celkom sa im akože darí. Ja si teda myslím, že je to tým poklesom Sasky, že ľudia teda budú preferovať PSK. Ja som veľmi rád, že predsedom strany sa stal Šimečka, že je to niekto
výraznejší, ale zase je to, že kto sleduje napríklad európsku politiku, aj kto chodí voliť do Europarlamentu. To že on je podpredseda Európskeho parlamentu. Takže to je, čo je akože obrovský úspech, ale to je také, že OK, a čo? Vieš, že to neznamená nič, tu má odtrhnutý od reality. Richard Vašečka je tu akože väčšie meno, hej, že lebo on má nejaké hodnoty. No. A takže to si nemyslíš, že... Tak on hlavne otvorene rozpráva o traumách, takže... Áno. A hlavne ich robí. A... že, no i mne akorát, čo trošku možno vadilo, ak som to teda dobre pochopil pri tom PSK, ešte možno zo začiatku bolo, že oni sa ako keby aj báli, tiež tak, že vajatali, že ideologicky sa nejako niekde zasadiť, že tak my sme vlastne taká stredová strana a potom a trošku sme akože doľava a potom a vlastne to by ľuďom vadilo, že sme doľava, že už sme možno smeráci, tak sme tak viac v strede. No však tak to povedz, tak ste stredoľava strana a čo, veď aj takto nikto netuší, čo to je vľavo, vpravo. Hej, že... Tak ono sa tak skloňovalo, že počas vlastne tej éry, keď viedla tú stranu Irena Bihariová, no. Tak tým, že ona je taký ten, nazvíme to lavicový liberál asi, že taký za ten robustný sociálny štát. Tak vlastne, že týmto smerom sa to začalo to PSK profilovať a vlastne prichádzalo od tých voličov, ktorí sú takí tí akože centristi alebo priam až pravičiari niektorí. Mm-hmm. A myslím to, nemyslím v extréme, myslím normálne akože pravica. A to ty vieš odkiaľ, ty si nebolej dočítala status Ireny Bihariovej dokonca. Tak je to moja práca. Tak... No, OK, to ťa obdivujem. To ja som nedokázal. Mala veľmi dlhý status? Nie, to naozaj, až niečo musím Irene vyčítať, tak to je to, že myslí na seba ako písateľa a nie na mňa ako čitateľa. No ale neviem, že či sa v tom mylím, či som to ja zle poňal, ale či to tak je, že oni sa nevedeli zadefinovať, čo teda sú. Ja myslím, že tam kopec bolo aj strachu, že zrazu budeme za komunistov a neviem, no, čo. No, veď vieš, toto. Že strach, socialistov. No, strach z toho. Nás budú hádzať do jedného vreca s hlasom. Na toto už predsa máme socialisti.sk. Áno. Poďme ďalej. Bývalí prednášajúci. No to je blbé, že Smerohlas vlastne uniesol tú lavicovú agendu a teraz, aby sa tam niekto si to vyboxoval a zároveň sa vymedzil voči Smerohlasu, no. Vieš, tam spomeneš nejaké väčšie prerozdeľovanie prostriedka a už hneď si tam v tom košiari s hentými a to není bohvie čo, čiže... A pritom ľudia, akože, keď sa pozrieš na tie percentá, oni počúvajú na to, že sociálna demokracia, sociálne veci, však Hlas a Smer majú dokopy 35 alebo okolo 30%. Čiže progresívne Slovensko len spravilo chybu v názve? Nie, hej, máme to PSSD. PTSD. PTSD? No. Bože. Posttraumatický syndrom. Áno, PTSD. Dobre. Toto bolo rafinované. Sú ľudia, ktorí volia sociálnu demokraciu, lebo sa im zdá, že potom budú mať viac peňazí. Áno. A sú ľudia, ktorí volia tú sociálnu demokraciu, lebo sa im zdá, že takto nejako to bude spravodlivejšie. A hlavne hento má ďaleko od sociálnej demokracie, to, čo tu máme, ten Hlas a Smer. To je len také, že tvárim sa, že som. Ja dúfam, že akože vieš, že tam je vždycky tá otázka, že koľko peňazí oni by potrebovali mať na Kajmanoch, aby už začali dávať aj tým ľuďom, čo slúbili, vieš. Ale možno to vlastne je len taký odrúb, že nikdy nepríde. Na Kajmanoch alebo v Kajmanovi? V Kajmanovi. Diskutujme. No, čo vás tak najviac úplne na záver, lebo už vás tu držím, pozerám, že pomerne nekonečne dlhý čas. Je to v pohode, lebo vonku prší, takže nemá to... Podľa mňa v režii práve oblialo. Nemá tu ani Bibliu ako dažník, takže... Alebo stan. Ochráni ťa pred búrkou. Či? Ako to bolo? Ja neviem. Ja som luterán. Bývalý. Ja som ateista. No, ale teda, čo vás tak najviac zaujalo v tej, tak čo sa týka nejakých bizárov našej politiky v ostatnom čase? Nech to teda tu neurčen tú diskusiu iba ja, no. Ja úprimne nerozumiem, čo sa stalo Rudovi Kusemu, že išiel proti Valovi s tým diapazonom strán, ktoré za ním stáli. To bolo
pre mňa. Ja som ho, keď nám, k nám prišiel do Nového Mesta, tak ja som bol veľmi nadšený. A potom to nadšenie postupne upadalo a teraz sa to zmenilo až v takú nevieru, že preboha, čo sa stalo? A také trošku osobné sklamanie, že... Ani to neviem úplne vysloviť, lebo ešte stále prechovávam nejaké city k tomu kusému, ktorý naozaj akože bol dobrou zmenou pred rokmi. Je to rozumné prechovávať city k politikom? Hoci komunálne? Ja som taká. A ja taká. A tým pádom akože toto bolo pre mňa, že to ma tak zaujalo, že za jaké vajka ho držia, alebo že čo je za tým, že už, no nič, dobre. Toto môžeme aj vysloviť, lebo nemám treba... na to vtip, podľa, je to len taký pocit. Taký posťažunk. Taký, ale áno. Podľa mňa... Stesk. Stesk. Ale však... Lepšie ako stisk. Vybí to zo seba. Ale... Zase... Ale sa mi páčilo, mal fantastické predvolebné video s detektorom lži, ten pán Kusy. Lebo mali sme to na grilovačke, preto to... Áno, videla som. Bolo to veľmi zábavné. Vtedy som nevedel, že či myslí vážne svoju kandidatúru. Ale highlighty a bizári... Či ty myslíš vážne svoju kandidatúru? On či myslí vážne tú svoju kandidatúru. A dva bizári z týchto posledných volieb sú pre mňa ten pán v Prešove. Haďari? Nie, ešte. Bol to tuším Prešov, ten... Na mňa nikto nemá... Počkej, čo to bolo? To nebolo... Čo to bolo? Ale to bol nebol, to východ, ale alebo neboli to nejaké... To bol ako kraj, alebo... Teraz neviem, Zažupana. Či to, asi Zažupana. To bolo Zažupana. Ale bol to Prešovský, tuším. Myslím, áno. No, v tom prípade, ale nebol to konkrétne, že Prešov, lebo veď tam bol Haďari. No a to je ďalší. Haďari. No to sa mi veľmi páčilo. Akože to je, ale to je tvoj obľúbený. To som sa dozvedel, že to je vlastne Kennedy. To mal Kennedy takú pesničku. Akurát, že, ale sa mi páči, ako keď sa ho na to pýta, že to ukradli Kennedy. Nie, však neukradli, to už je 60 rokov, čiže to je akože nejaké premočanie, či čo. Však, okej, veď to nevadí. To zase povedzme, že to odznelo v piatočku. Ale tento telefonát. Áno, a vychádzam z toho telefonátu, kde on povedal, že tak mal to Kennedy, mal to Obama, tak som to skúsil ja, hovorím. To je akože, kde rúbeš, vieš? A kto by to povedal, že má taký zmysel pre humor, keď... tebe poslal ten e-mail vtedy. No a mne poslal e-mail a keď som videl, že keby som videl toto video ešte predtým, než mi ho poslal, tak viem, že ho nemám brať vážne, vieš, ale pán Haďari, no neodpísal mi, ale už chápem prečo, lebo mal veľa roboty s kampaňou a so skladaním videa. No, takže to boli také pre mňa bizári. U nás, neviem teda, vy ste asi spokojní tuto v Bratislave, predpokladám nejako s voľbami. No, tak až na tú volebnú noc, keď boli teda v sklenenej bunke zavretí to viem, že novinári mali, áno. Kolegu tam SBS-kar ťahal počas živého vstupu, že tam nemá čo robiť a tak. A no. Myslím, že aj Gabriela Kajtarová mala nejaký akože ekvivalentný zážitok. Tak ako to bolo trošku také, že... Hej, ja to viem vlastne cez Gabiku, cez jej Instagram, kedy to... To je iné, to je... Jak mu znamená. Rozumiem. Ja to tu ma obišlo. Tieto problémy. No, viem to cez Gabiky Instagram, že ona to zdieľala, že nie je teda všetko ružové, ako to vyzerá a že vlastne pred novinárov to boli oddelení v sklenené miestnosti, že pýtať sa na záchod SBS-karovi a podobne, že nebolo to úplne všetko pohode, tá predvolebná noc, vieš. Ale toto sa mi ľúbi, že no tak nebudeš to zatlkať, no lebo je to valo, tak... Jasné. Vieš, proste to povieš, to by sa na tej druhej strane nestalo a u nejakých týchto konšpiračných a mali aspoň chlebičky tí novinári. Ale že ako jedlo mali je tak len... No dobre. To bolo také, že napríklad v porovnaní ja som zažila volebnú noc parlamentné voľby u Za ľudí a tam sme naozaj mali, že mali sme vlastné miesto, kde je vlastne tá nejaká tá kongresová sála tam ich, kde sme sa teda mohli že zložiť, mali sme tam nachystané nejaké občerstvenie, akože nič veľkolepé, ale akože fajn. Že nebolo to zase na úrovni, že by si mal pocit, že ťa tá strana upláca, že túto catering od vymyslu sveta, ale ako normálne všetko fajn, ale pohyb sme mali úplne voľný, nás tam nikto nekontroloval v tom hoteli. Minule som povedala, že Dunaj ale nejak som to poplietla minule, ten, čo je pri Dunaji vlastne, ten hotel, ten starý. Ten druhý. Taký. Ten starý či ten nový? Nie ten, čo je čierno-bielý. Ten škaredý.
Nie ten škaredý, ten tak druhý. Tak potom to je Devín, nie? Tak Devín, áno. A ja som stále, že Dunaj z nejakého dôvodu, tam neviem prečo. Je bližšie k Dunaju, ako k Devinu. Môže to byť tým, možno, že takto tá asociácia išla. Ináč aj to je podľa mňa ťažké pre tie strany alebo pre tých politikov, že keď je tá predvolebná noc a ty zabezpečuješ catering pre novinárov a teraz ako ho spraviť? Že do akej miery, to musí byť dobré, ale tak, aby to nevyzeralo ako úplatok a do akej miery zle, aby to nevyzeralo ako, že pohrdáš. Pozri, Vysočina v poriadku, chorizo, ojej! Kaviar, Zipser šunka, OK, ale udený losos to už je, že už si ma kupuješ. Dobre, dobre. Podľa mňa ešte aj ten udený losos by sa dal, ale už také sushi. Sushi, OK, to už rozumiem. To už by bolo keď, nad... tak iba to uhorkové, nie maslovú rybu. Ten balans. Tak, maki, áno, sashimi už nie. A pre vegetariána napríklad pre mňa by nebolo sushi s avokádom, ale by iba s uhorkou. Presne tak, lebo avokádo je drahé. Alebo len tak z osezamom ryža. Alebo len tak, ani by to nebolo... A iba preliata sojovkou. Ani by to nebolo tie rolky len tak drbnuté na tanier, ryža a riasa. To len by si nastavil ruku, aby ti tam tak klepli zo žufane. Dej tak tabletky, vieš? A zapíš to sake. No. Jaké sake to? Že ale sake z Lidla. No však jasné, zase je to sake, ale Lidl. Ešte koľko značiek spomeniem v tom podcaste? Neviem, ja mám rád Pepsi. Či ty máš kolu radšej? Podľa toho, či nás sú mračnej, alebo... Poďme do konkurenčných televízií. Tak bol si. To som si všimol, že sú veľmi hákliví. No. Televízie jedna na druhú. No, trošku. Nejdeme to otvárať. Nie. Poďme to zatvoriť. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem za to, že som si práve, myslím, že absolvovala najdlhší brušný tréning tohoto týždňa. No, sme radi za tvoje ABS-ko. Ďakujeme ti za tvoje smiechy. Bola si za celé publikum. Áno, ďakujem. Ja čakám, kedy mi začne chodiť tá pozvanka na tie stand-upy. Pravidelne, že aby som vám tam teda akože... Ja ako kompárs. Ako roztlieskávala. Keď zriadíme miestnosť pre novinárov, tak ťa tam zavoláme. A vždycky iba taký smiech zozadu niekde zo zavretej miestnosti. Sa bude tlačiť zipserom. A udeného losa sa neľúbim, takže to nekupujte. Podľa smiechu. Podľa zásluh, podľa smiechu. No, ale my sme radi, som rád, že si nás takto pozvala. Je super, že máme možnosť takto ako podcast, aj vizuálne. Je to proste výdobytok tejto doby. Že tejto televízii. Že aj obraz, aj zvuk. Výdobytok. Takže vám pekne ďakujem. Viem, že sme trošku dlhí, takže rovno sa poďakujem aj divákom, ktorí teda nás vydržali sledovať až do tejto chvíle. Nahrávali sme to teda v piatok, iba by som poznamenala, že ak by sa niečo veľkolepé, bizarné a kuriózne udialo na našej politickej scéne, tak to dotočíme na telefón z domu. Tak to prestrih, aby si to nikto nevšimol. A ďakujeme aj Jane Výdoby, to Cigánikovej, za to, že nám spríjemnila celý čas svojim menom. Áno, bolo to veľmi príjemné. Ďakujeme. A ďakujeme. Ja som Natália Jaburková a lúčim sa so Samom Trnkom a Jakubom Gulíkom. Teraz som ten prehodil, lebo som si nevedel spomenúť na tvoje meno na sekundu. To je pohode. Haďari. Dovidenia.